Jedného dňa pochopíš, že v kredencii je priveľa tanierov, že dom má príliš veľa izieb a že telka hrá len preto, aby prehlušila ticho. Jedného dňa budeš hľadať niečo, čím by si vyplnila čas. A spomenieš si na dni, keď bol deň príliš krátky. Keď si sa zatvárala v kúpeľni, len aby si mala 5 minút svätého pokoja. Keď boli hračky všade. Keď sa v dreze kopili poháre a šálky. Jedného dňa prejdeš po dokonale čistom, ale prázdnom dome. A pochopíš, že ten starý neporiadok bola láska, ktorá sa vylievala z každého kúta. Bol to život. Skutočný život. Život tvojich detí. A spomenieš si, koľkokrát si povedala: neviem sa dočkať, až vyrastú. A vtedy by si dala všetko, aby si čas vrátila späť. Aspoň na jeden deň. Ešte raz počuť smiech, dupot malých nôh, ten chaos a tie ukradnuté objatia. Ešte raz byť s nimi, naozaj, lebo ticho sa vráti. Aj pokoj sa vráti. Ale ten únavný rozruch, to bola tá najkrajšia forma šťastia.